Ahoj! Dnes sa spolu pozrieme na prvý pohľad na 3 takmer identické chaty. Z príjazdovej cesty ich takmer nevidno. Vedie k ním už len úzky chodníček cez zarastené húštie. Vo vnútri je všetko zničené a všade sú kopy rôzneho odpadu a osobných vecí. Kedysi sa tu vraj nachádzal hotel Vesel, no stav, v akom sa nachádza teraz, spôsobil požiar, ktorý zničil hlavnú budovu. Tu si ukážeme na konci videa. Zrejme to ale nebol jediný dôvod. Tieto 3 chaty stoja, no sú v zlom statickom stave. Vyzerá to, ako by sa pod nimi zosúval svah. Na stenách každej budovy sú obrovské praskliny a je len otázkou času, kedy sa zrúti. Tu nie. Fuj. Jak sa to povie? Koko. Dnes sem často chodia prespávať bezdomovci, aj sme sa s nimi osobne stretli. Práve sa chystali odísť do neďalekého mesta, vyzbierať nejaké drobné. Druhá budova je v rovnako hroznom stave. Všade je neporiadok a páchne. Posledná chata je momentálne obývaná bezdomovcami a kvôli smradu sa k nej ani nedá priblížiť. Na záver sa spolu pozrieme na to, čo ostalo z hlavnej budovy, a potom toto miesto opustíme.